Máš záujem o Taliansko? A čo takto južné Taliansko pri Bari v regióne Apulia? Náš dlhodobý partner Inco Molfette práve otvoril výberové konanie na viacero dobrovoľníckych projektov v rámci Európskeho zboru Solidarity. Už tento mesiac môžeš vycestovať na 5 mesiacov do kultúrneho a komunitného centra, kde pomôžeš s kultúrnymi podujatiami a aktivitami v miestnej cirkevnej komunite. Od januára štartujú ďalšie dva projekty, jeden na sociálnej farme X-Farm, zameraný na udržateľné poľnohospodárstvo, komunitu a kreatívne nápady. Druhý projekt je v organizácii Appoggiati a me, kde budeš podporovať mladých ľudí s autizmom cez hravé a kreatívne formy učenia. V júni sa otvára ročný projekt v kancelárii Inco, zameraný na európske mobility, výmeny a prácu s mládežou. Zároveň je tam aj trojmesačný letný projekt Camper Club Trullo Beach, ktorý sa venuje udržateľnému turizmu, environmentálnemu vzdelávaniu a aktivitám pre rodiny a cestovateľov. Od septembra budú dostupné aj projekty na školách, od malých detí až po tínedžerov, kde by si pomáhal učiteľom pri tvorivom učení, konverzačných hodinách, športe a umení. Všetky projekty sú plne hradené programom Európsky zbor Solidarity, určené pre mladých ľudí od 18 do 30 rokov. Hradené máš cestu, ubytovanie, stravu, vreckové, jazykový kurz. Na projekte budeš mať mentora a taktiež aj zabezpečené poistenie. Infopaky ku projektom a ako sa prihlásiť nájde u nás na stránke kerik.sk/Inco26.